Za krátky čas som získala dobrú kondičku. Lepší pocit zo seba. Schudla som 3,4 kg a podarilo sa mi schudnúť najviac v páse 4 cm, takže som veľmi spokojná. Za plná energia naučila som sa zdravo stravovať bez stresu. Kombinácia relaxu, pohybu a skvelej atmosféry. 2 kg dole a 4 cm v páse. Od minulého roku, ako som bola na Fitpobite, som schudla 7 kg. Minus 11 cm v páse. Myslím, že sa mi zlepšila kondícia. V mojom veku je to už zázrak. Cítim sa o mnoho lepšie. 4 kg, 10 cm v páse. Na Fitpobite sa mi páčilo úplne všetko. Cvičenie, strava, relax, oddych, úplne mega. Vďaka Fitpobitu som schudla 3 kg a pôjdem ďalej, aby som schudla ešte viacej. Dal mi kondičku, ktorú som nemala, že absolútne žiadnu a teda motiváciu aj ísť za svojím cieľom ďalej. 3,3 kg, minus 11 cm v páse. Tebe. Pretože Zorka je veľký profesionál a rozhodne je to človek s veľkým srdcom. A doporučujem každej jednej z vás, nebojte sa, dá sa to zvládnuť, je to úplne super a naberete endorfíny, idete žiariva a šťastná. Sme tu normálne baby, žiadne fitnessky alebo neviem čo, proste normálne baby, ktoré niečo chcú urobiť so sebou, so svojím životom a niekde sa posunúť.